hodně otevřený zápas, že zachytali jste si oba dva golmani. Ale tak my sme trošku prespali ten začiatok, aj keď sme si povedali, že v podstate nie, že o nič nejde, vždycky ide o niečo, ale že my už nemôžeme získať ani stratiť, ale tak sme trošku ten začiatok prespali, vrátane mňa. Ale ja myslím, že to bol taký dobrý hokej hore dole, že tie šance boli, myslím, že to muselo ľudí baviť a my sme samozrejme radi za to, že sme to dokázali otočiť a vyhrať. Tomu prvnímu gólu překvapilo vás to? Bylo to Neprekvapilo to bolo, tak tá strela bola zarazená samozrejme a ja vždycky robím to, že ja tu dávam za hokejku ešte ruku pre takéto prípady. A dneska som si buď veril, alebo som myslel, že to mám a ja som si dnes to namotal na hokejku a som tam v podstate hodil sám, takže samozrejme moja chyba bez debaty. Hraje v roli třeba i v toho, že nejsem v takové permanenci, že člověk potřebuje nějakých pár zákroků na to, aby se do toho dostal. Áno, ale v tomto prípade si myslím, že to nebol až taký problém. Tam išlo fakt o to, že proste som si na ten puk veril, že to iba odpíknem do rohu a nedal som si tam tú ruku a no tak som sa evidentne asi precenil. No. Na druhou stranu trestné střílení dá se říct, že tam se lámal asi zápas, ne? Za stavu 2-0. Ja som sa cítil dobre, ako aj keď ten gól bol, aký bol a proste stala sa chyba, však chyby sa stávajú. Ale ja som sa cítil dobre, takže ja som celkom veril na ten zápas aj či už na trestné, alebo v podstate ten druhý gól bol taký celkom šťastný, tam sa nejak vyodrážalo od niekoho. Takže ja som si na to trestné veril a samozrejme tam to lámalo, keby to bolo 0-3, tak je to veľa ťažšie. Tušil ste, že Majky vystřelí z Nateo třeba z repre nebo z Ja nejsem ten typ, čo by nejak študoval tých hráčov, pretože potom mám tendenciu sa k tomu nejak uchylovať, že viem, čo robí. Takže nie, čakal som, čo urobí, vystrel, trafil ma. Gratulace k tomu. Radim říkal, že jste dorovnal Martina Vojtka v počtu zápasů za 13. Gratulace. Jak vám to zní? Tak Kokin to je legenda, samozrejme, treba spomenúť, že to nie len tak niekto. Ale ja takéto veci osobne neriešim. Samozrejme som tu nejakú dobu nejaké zápasy odchytal, takže ono to tam postupne naskakuje a samozrejme to teší. No tak človek, keď strávi v jednom mieste, v jednom klube 8 rokov života, tak určite nechal nejakú stopu a som rád, že ja som tu nechal nejakú stopu alebo že tu nechal nejakú stopu a samozrejme to teší, ale ja osobne sa na také nejaké štatistiky alebo takéto skoro vôbec nepozerám, takže po tejto stránke nič, samozrejme, ako hovorím, Třinec mi už je srdcu blízky, ja som tu už v podstate doma, takže po tejto stránke som veľmi rád. Martinem se tady vybojovali titul, tak je to speciální, že zrovna tato dvojice třeba je u toho. Tak každý, kto Kokina pozná, tak musí uznať, že on je sám o sebe špeciálny, takže toto cestou pozdravujem samozrejme. Ale tak my sme mali vždycky spolu veľmi dobrý vzťah, ktoré si zavoláme, napíšeme sem tam a on tu takisto chytal dosť dlho, takže preto má toľko zápasov, ale ja hovorím, či by to bolo alebo niekto druhý, ja takéto veci neriešim vôbec. Neozval sa jestli. Ne, čakám, že zajtra mi napíše, alebo že sa zavolá, že čo to má znamenať, ale ja som o tom osobne ani nevedel, keď mám pravdu povedať, takže keby sa ma niečo také pýtal, tak som skôr prekvapený asi.